Lavičky v areáli univerzitnej nemocnice Louisa Pasteura v Košiciach už nie sú iba fádnym doplnkom parkov. Zdobia ich motívy fauny a flóry, aj motivačné citáty. Postarali sa o to študentky strednej odbornej školy beauty služieb v Košiciach. Myšlienka projektu Nie len lieky liečia vznikla už pred 3 rokmi. Nás naša pani triedna prihlásila do projektu Roots and Shoots, kde nás vlastne následne vzala na mapovačku okolia Košic a my sme si vlastne vybrali univerzitnú nemocnicu, kde sme si všimli, že tie lavičky by si zaslúžili trošku obnovy. Práca s lavičkami bola veľmi náročná. Najprv sme si všetko vyskúšali na maketách, ktoré nám pomohli pochopiť celý proces tohto projektu. 12 lavičiek v nemocničnom parku vytvára pokojné oázy, v ktorých môžu načerpať sily nielen pacienti, ale aj ich príbuzní, návštevníci nemocnice či samotný zdravotnícky personál. Lavičky sú veľmi pekne farebne upravené, sú opravené a majú na sebe veľmi príťažlivé nápisy, dokonca také pozitívne, by som povedala, heslá do dňa, do života, kedy práve tí chorí pacienti tu prídu na iné myšlienky. Dobrovoľníčky zo strednej odbornej školy tento projekt nazvali Nie len lieky liečia, pretože veria, že duševné zdravie môže liečiť aj príroda. Za tento nápad získali aj viaceré ocenenia. Takýto úspech sa doposiaľ nikomu nepodaril. Zvíťazili s týmto projektom, s tými nádhernými art lavičkami na Slovensku v národnom oceňovaní projektu Angažovaná škola a takisto získali prvé miesto v tomto dobrovoľníckom projekte v rámci medzinárodného kola. Finančnú sumu, ktorú získali ako jedno z ocenení, použijú na prípravu ďalších farebných lavičiek. Miriam Palková, Slovenská televízia.